5 faktov, čo ste nevedeli o dinosauroch. Daj like a odber, inak budem pod tvojou posteľou. OK, môžeme ísť na to. Prvá. Vedeli ste o tom, že T-Rex bol bližšie k iPadom ako Stegosaurus? Stegosaurus vymrel pred 80 miliónmi rokov, ešte predtým, než vlastne existoval T-Rex. Čo je šialené, keď zistíme, že dinosaury kráčali po našej Zemi viac než 165 milión rokov. To je dlhšie ako kvarter, period, v ktorom žijeme práve my, keby ste nevedeli, trvá len 2,3 milión rokov. Myslíte si, že dinosaury mali len šupinatú pokožku? Sklamem vás, není to moc pravda. Veľa dinosaurov malo aj perie. Dokonca perie mal aj Velociraptor. Áno, videli ste vo veľa filmov, že Velociraptor, hlavne v Jurskom parku, nemá perie. Ale vďaka fosíliam pravdepodobne mal perie. Okrem Velociraptora perie mal aj T-Rex. Poďme sa vrátiť k Velociraptorovi, lebo veľa ľudí si myslí, že Velociraptor bol tak veľký ako človek. V skutočnosti Velociraptor bol veľký takto. Áno, to som si fakt nevymyslel. Poznáte Argentinosaura? Argentinosaurus má byť pravdepodobne najvyšší dinosaurus, čo kedy kráčal na tejto zemi. Hovorím pravdepodobne, lebo nevie sa, či bol najvyšší. Mal výšku viac než 40 alebo 35, možno aj viacej, a mal viac než 70 alebo až 100 tón. A posledná otázka. Myslíte si, že dinosaury vymreli? Akože áno, dinosaury vymreli pred 66 milión rokmi, ale v skutočnosti stále sú medzi nami a oblietajú medzi našimi hlavami. A tí, kto sú dinosaury, sú to vtáci. Vtáci sú dinosaury. So what?